teda by sme si mali trošku prebrať urbexy. Ale urbexy v ich podaní a v tom, čo robili a dobre, tie brýle mi nechaj tak. Ide o to, že aké oni vydali vlastne o oblasti urbexu, ako by mal fungovať podľa nich urbex a podľa toho, ako oni konali ten urbex. Lenže podľa toho, keby sa malo ísť podľa nich, tak ja neviem, jak by to dopadlo, lebo už teraz je vlastne vidieť, že keď si to tak vezmeš, tak tí urbexy, ono je to dosť náročná, ťažká disciplína, je to taký svojský, špecifický content na YouTube. Lebo urbex robí v podstate pomaly už každý, kto vidí jednu starú zbúranú budovu. Každý 10. človek. Alebo, a skôr už pomaly každý pátý. Lebo každú chvíľu, keď si všímaš, tak aj na YouTube alebo na TikToku vždy, každú chvíľu mi aj vyskakujú noví urbexery. O ktorých som ešte v živote nepočul. No, počkaj. Povedzme si tak, že urbex komunita podľa niektorých známych urbexárov neexistuje, hej? Ale sú nejaké tie pravidlá stanovené, ktoré musíme dodržiavať. Sú to... Áno, natočiť, nafotiť, dokumentovať, dať tam históriu, obsiahlu históriu, že čo vlastne bolo predtým, ako to prosperovalo, ako to je vlastne teraz a vlastne pod to porovnanie toho celého. No, ale bohužiaľ niektorí sú takí, ktorí si to vedia míliť urbex s hrabovačkou. No. Urbexer je jednou nohou v kriminále, druhom v hrobe. Prečo? Ideš na opustené miesto, buď ťa tam zabije, ale stále porušuješ ten pozemkový zákon. No sú určité pravidlá. No sú určité pravidlá, čo ja som si napríklad pozisťoval, že keď vkročíš niekde na pozemok, ktorý má ešte stále majiteľa, aj keď je vlastne, že je to zničené, rozbité, rozpadnuté, ale stále reálne to má majiteľa, tak vlastne sa dopúšťaš trestného činu, alebo respektíve prečinu nepovoleného vstupu na cudzí pozemok. Ale keď sú tu nejaké budovy, ktoré už nepatria skrátka nikomu a dostaneš sa tam, akože v podstate neporušuješ nejaký extra zákon, aspoň tak si myslím, ale zase väčšinou to sú budovy ktoré vlastní štát, buď to vlastní štát, alebo sú v tak dezolátnom stave, že nevíš, čo tam môžeš čakať. Niekde zle šlápneš a keď si sám, skončil si. Preto sa odporúča chodiť na urbex minimálne vo dvojici. Chcem ešte povedať to, že čo vlastne obsahuje zákon, čo sa týka súkromných majetku a podobne. Pokiaľ má niekto niečo ohradené a že to má voľne prístupné, tak je to prístupné vlastne verejnosti. To znamená, že je to prístupné úplne každému, bez toho, aby konal nejaký prístupok alebo majetkový prístupok a podobne. No, maximálne ťa policia iba vyprovodí von a buď s nejakým, jak sa povie, že s nejakou tútkou alebo s vyhnutým prstom, alebo dostať minimálne 10-20 eur. Stačilo napomenutie, že v poriadku, že áno, dobre, bolo vám to verejne prístupné, natočili ste si, dobre, ale musíte to opustiť, alebo to niekomu patrí. Áno. No ale niekto to napríklad ohradí, kto sa zamkne, dá sa tam senzory a niekto sa tam násilne vtrhne donútra, že to vylúpi a podobne. Tak to je niečo úplne iné, ako vlastne toto, čo sa natáča verejne. Je 8 rokov za takéto niečo. To vidia všetci. Každý urbexer. Je na to 8 rokov. A to je len vstup na pozemok. Teraz sa to líši. Oni ti môžu dať od pol roka do 8 rokov. To je zákon. Od pol do 8. V tomto prípade, keď vstúpiš niekomu na pozemok, už to ide od 3 do 8. Tá sa pripočítava prekážka, takzvaná prekážka. To je ten plot. To je plot, alebo uzamknuté dvere. Alebo pokiaľ to na silu vylomíš. Pokiaľ to na silu vylomíš, už si prekročil prekážku a už máš jasných tých 8 rokov. No tam už máš paragraf. Tam už je paragraf. A plus poškodenie cudzej veci. Áno. Poškodenie cudzieho majetku, cudzie veci. A už ti nemôžu dať nižší ten trest, ktorý je stanovený. Vždy to bude len do tých 8 rokov. Nebude to vyššie. Minimálne pol roka. Nie. Bude to vždy tých 8 rokov. Tam sa vyhodnocuje to. Vstúpiš niekomu na pozemok. Máš tu 8 rokov. Ale
môže to byť aj menej. Môže to byť pol roka, môže to byť napomenutie, môže to byť pokuta, môže to byť podmienka. Ono záleží od toho, jak to bude vyhodnotené. Podľa toho. Ale keď, dobre, podmienku môžeš dostať maximálne 3 roky. Maximálne. Teraz oni to budú brať vo vyšetrovaní do príhľadu, hej, dajú ti na 3 roky podmienku, ale majiteľ povie, s podmienkou nesúhlasí, mal tam dvere urobené, ty si tie dvere vylomil, vypáčil, poškodil si tam visiaci zámok, to už je tá prekážka, ktorú si prekonal a už ti hrozí reálne tých 8 rokov. Lebo už tam máš zase poškodzovanie a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Hej? Lebo... Preto sa v podstate odporúča, že keď ideš na takýto urbex, kde v podstate, jak to povedať, dáme tomu, že není tam prekážka, no. že je tam voľný vstup, lebo niektorí urbexery, keď si všimneš, roztrhnú plot a surovo, už to je narušenie, už to je prekážka. Áno, už je to prekážka. Preto je dobré, že ty, keď ideš na taký plot, na takú akciu, aj keď to nedáš do videa, ale sám pre seba, je dobré si to všetko natočiť. Že už to bolo otvorené a tak áno, ďalej. Presne tak, to je jediná tvoja záchrana, kde ti hrozí maximálne iba napomenutí a pokuta. My sme spravili nebudem mu menovať, tú chatu v lese, hej, tak ju máme označenú, vieme, o akej lokalite sa jedná, nebudem mu dávať do videa, aby bola spomínaná. Už máme natočený aj vstup, že tie dvere boli vylomené, rozbité. Už od auta máme vstup, že tie dvere boli vylomené, rozbité. Pamätáš, keď sme šli do tej záväzky, boli len tie betónové stĺpiky z toho plota. Plot tam nebol. Preto nám nemohli nič bolo spraviť. to verejne prístupné. Mohli nás odtiaľ vyprevadiť a to bolo celé. Áno. Nemohli nám nič viac, ale boli sme registrovaní, takže sme tam vstupy nemohli. Ale máme tu takzvaných urbexerov, neurbexerov. Nie urbexery skôr. To sú není urbexery. Dajme tomu KZ 600, alebo KZ 650. KZ 600/G. Áno. No, KZ 600/G. Alebo, počkaj. Sorry. Garážového typu. Áno. 600G je garážový typ, ktorý mal ochraňovať vozidlá v prípade, či už to zdravotné vozidlá, alebo rýchly zásah dodania potravín a tak ďalej. Na to boli tieto garážové typy určené. Že tam boli tam aj ľudia, hej, ale zväčša tí, ktorí obsluhovali tie vozidlá, aby zabezpečovali iné kryty potravinami, zdravotným materiálom a tak ďalej. Na to slúžili tieto 600G. Je aj 900G, to sú už väčšie. To je aj tu hore pod Južánkou, je tiež 900G, lebo je to garážový typ, boli sme tam spolu vtedy, ak si pamätáš, iba v tej garáži. To bolo veľmi dávno, keď sme ešte nedokumentovali kameru. Áno. Takže na to slúžili takéto základne, aby rozvážali materiál, potraviny a tak ďalej. Všeobecný zdravotnícky materiál. No, ja som dostal takú blbú indíciu, keď mi Mirec poslal video jedno, že opustený bunker v Poľsku. Asi vieš, na čo narážam? Áno, viem. Ja som sa im musel prispôsobiť, aby sa nezistil. Vieš, ak sa povie po polský východ, Mirec, vieš to vygoogliť? Jasné, samozrejme. Akurát jednu vec ste tam trošku dokázali, keď ste natáčali, akože idete na nejaký bunker, pretože všetci ste boli úplne ináč oblečení, aké ste vlezli dovnútra. No, to je ďalšia vec. Čo ste robili ten virál video, že ste išli autom akože po Poľsku. To bolo vlastne pripojené, to bolo vlastne pri hrobke Slovaniovcov, to bolo už prechádzkové oblasti a tam boli kroskári a podobne, že to bolo akože tam. To len preto, aby sme chránili oblasť. No, to nebolo chránené oblasti, to bolo úplný blúd, lebo chránená oblasť to, aby... Áno, len treba si obliecť to isté, keď už niekto chce niečo natáčať. Ja som mal to isté. No, ale oni nie, no. Takže únikový východ, že? Po polsky, áno. To je niečo na dvojité V, to začína. Áno, lebo ja som si všimol potom vo vašich videách, že si prišiel pri ten nápis, že núdzový východ a ty si na to prišiel. Áno, že je mi to jasné. Ja som to video nedával pravý von. Miloš, ja som detálne, sekciu po sekcii únikový východ po polsky, vyššie avarijné. Tak, dvojité V na začiatku. Takže
po polsky sa nepíše unikový východ ako unikový východ, hej? No hej, ale nebol to môj nápad vlastne, že... Dobre, ty si ich tam dostal, lebo si vedel o tej Utajný kryt lokácii. v Polsku. Ja som tú lokáciu mal natočenú predtým, ako som tvrdil, ako som vyprával, je to reálne. Miro tam vtedy so mnou nebyl, hej? Mira som zobral až potom, hej? Ale dosť ma nasralo, že si hovoril o nejakých grafických kartách, že ja som mal zobrať grafické karty. Na čo by mi pre Boha boli nejaké grafické karty, keď ja počítač nepoužívam, používam notebook a tie grafické karty asi do toho notebooku Alebo nedám. bolo vo videu spomínané, že nejakí určití ľudia, že by mali na to nejaký záľud, niečo také. Že... No ľudia. No to už automaticky sme usúdili, že to bylo vlastne určené na nás. Ľudia, ja vám poviem takto. Bola urobená skupina, kde bol aj Dave pridaný, Hatas bol pridaný, bol som ja pridaný, Ale to bolo až Alexandra, Roman, nie, to bol počas toho. Nie, lebo ja som tam Davea bral som tam aj Melónka, bral som tam aj... Aj Melónek bol v tej skupine. Akurát Melónek nebol v tom kryte, v tej 600 gečke. Byl som tam iba ja s Davem. Čo je s Lukášom, aj ty tam bol. Nie, som bol s Daveom vonku. Oni ne, ty byl s Melónkem venku, vy ste nás čakali venku a ja s Davem sme boli vnútri. Áno. A vtedy už tam vlastne neboli ani tie notebooky pôvodne avizované, už to tam bolo celé vypratané a všetko ináč uložené, jak to bolo predtým. Buď to niekto raboval. Nikto to neraboval. Nikto to neraboval, majiteľ si to všetko odstránil. Bol som s ním v kontakte, to video nebol fake, čo som robil z Dubnice. To bolo reálne video, čo som sa bavil s majiteľom. Chápeš to? Dobre, ale ja som neraboval. Jasné, ale on len čakal na to. Ty si sa vyhrážal na sociálnych sieťach, že pôjdeš za SBS-kou a pôjdeš za majiteľom. Nech sa páči, ja som len na to čakal. Lebo keby si prišiel ty, alebo oni za majiteľom, tak v momente idete takto. Bez debaty. Ja by som prišiel maximálne iba za SBS-kou, ale ja som na to čas. No ale ani SBS-ka, lebo SBS-ka tam neexistuje. Tam nie sú vráty. A už keď sme... Dobre, a už keď sme... Dobre, je. Tam aj býva ten SBS-kár. Není. Dobre viem. Vážne. Za bieleho dňa tam nikto není. A my sme tam boli za bieleho dňa. No a momentálne je tu ešte jedna záležitosť. Boli sme v celku v jednom celkryte, kde sa nedá ináč dostať iba s povolením. A je to KZ900. Lukáš nám vyboval povolení cez SBS-ku. Tam priamo v tom areáli. Potom na majiteľa SBS-ka mu dala telefónne číslo na majiteľa priamo. Lukáš volal majiteľovi na základe toho, že byl kontakt s majiteľom, tak sme mali povolený vstup do tej KZ900. KZ900 sme síce uverejnili, ja teda k nemu sa neskloniť, ale ja som spravil zásadnú chybu, že som použil články od tých dvoch nekompetentných ze štobu, ale niekto im to musel nahlásiť. Ja vám to poviem rovno, lebo mi sa priznal pospal Urbexu. Lebo mne zablokovali to video komplet a ja teraz, keď ho budem chcieť vydať, tak ja ho musím zestrihať minimálne o 3/4. Teda o 3/3, teda o 2/3, tak o 2/3 ho musím skresať na 1/3. Čiže nebude tam všetko to, čo by tam malo byť. Áno. Ja ti chcem povedať to, že mi sa vlastne pochválil pospal Urbexu a Alexander Explorers, že oni majú vlastne konexie... Myslíš Alexandra Vloggers, hej? Áno, Vloggers, no, ktoré majú dočinenie vlastne nahlásení tvojho videa prostredníctvom nejakého, jak sa to volá? No, tam sa mi aj veľmi chválila, ešte hlasu spravil som posielal do skupiny. Nebudeme spomínať mená, my v podstate vieme, o kom sa jedná. Bolo to z tej hlasovky, áno, vieme. Preto som vám povedal, že máte to v hlasovke, určite to máte tam zakomponované celé. Ja sa nemám s čím ani tajiť, alebo niečo podobného. Miloš, poviem ti na rovinu. Opýtam sa takto. Vieš, na koho chceli toto špinavstvo a svinstvo hodiť? Oni si myslia, že vy rabujete. Nie, tam nešlo o rabovanie. Počkaj. Toto nahlásenie Mirového videa, vieš, na koho chceli hodiť? Ešte bylo nahlásené aj to, čo sme byli nad Novú Dubnicu. Áno. V tom protileteckém. Aj to som mal nahlásené, aj to mi YouTube zablokoval. Aj to nemám, to mi YouTube zablokoval. Lebo si tam tiež zdieľal henté informácie. No. Ale nejde o to, ide o ten princíp, že niekto to tým dotyčným musel nahlásiť. Lebo tí dotyční nevedia, kde je sever a kde je juh. Oni písali mail jednom človeku, ktorý to že vraj, neviem, či spravuje, alebo či to dokumentuje. Áno, správuje to iba... Lenže víš, Miloš, oni tí články, čo tam majú, tí články sú aj tak vytahované z archívu.
No, tak jak si môže dať niekto autorské práva na článek, ktorý je priamo z archívu? No ja si vyťahnem archív celý, zverejním celý archív, mám na to právo. Iba za zdroj, že to je archív, to je na hotovo. Dobre, možno získal nejaký archív z niekade, oni to urobili podľa vlastnej mysle, že áno, táto presne to bolo. Všetko sedí, Miloš, všetko som dokumentoval, všetko je z archívu vytiahnuté. Tá istá kopia, všetko je skopírované. Iba copyright, nič viac. Dobre, ale ich to dobre staralo, že... Oni si dali na autorské práva na to až potom. Čo? Lebo prezident mal žiadne autorské práva na články nemali. Nemal. Áno. Ja som to kontroloval, veď mám vytlačené všetky od tejto stránky, všetky dokumenty o krytoch a tak ďalej. Nikde tam nebolo zdroj autorské práva. Kde to tam není. Ale ako oni k tomu prišli? No lebo to až po jeho... Rozumieš? Pozri sa, od rána do večera nemajú oni čo robiť. Oni všetko sledili, všetko kontrolovali, všetko tam Miloš, zbierali. Ty si to vyprával, že Erko vlastne po stopách Urbexu, že neho fascinujú bunkrace ukrytí. Áno. Čiže on a on vedel, že sa nedostane tam, kam ja s Lukášem. Nikdy v živote. Nikdy v živote ani nedostane. Tak preto útočil po mne. No, a ešte vám poviem... Ale počkaj, vieš, na koho chceli hodiť túto špinu? Že kto nahlasil, kto má na starosti kryty a tak... Nie. Si nahomil. Na mňa. Čo? Mirovi začali vyprávať, že ako je možné, že Pekárovi nezmyslí videá, ale tebe áno? No, ako je to možné? Mm-hmm. Lebo ja som nedával žiadny obsah. Oni majú na to čas všetko slídiť a... Ja som nedával žiadny vzdialený obsah, ale tú špinu chceli hodiť na mňa. Že ja chcem mať iba... A potom neskôršie na mňa to chceli. Na čo by som ho tam bral spolu so mňou? Keby som mu mal takéto niečo spraviť. Toto je pre mňa podpasovka, jak hovado. Chápeš? Toto som v živote nikomu nespravil. Ja vybavím povolenie, zoberiem si ho tam so sebou. A napriek tomu nejaká svinia bachratá povie, že som to ja, že je to moja robota. Ako... Keď sa im to nepodarilo, lenže bacha, tak potom neskôršie na mňa. Áno, bylo aj to, že... To už zase vyprávať, že to ty si spravil Mirovi, ale hlavne, že Mirovi, ja som bol vtedy v robote, Miro mi volá, že oni to všetko hodili na teba. Ja tých ľudia nepoznám, komu čo písali, a že ja mám s nimi dočinenie, že ja som im písal. Ja som písal tomu druhému kreténovi, nie tomu prvému, čo Miro, ale tomu druhému. Mám na ňo isté páky, zatlačil som, áno, Alexandra Explorer to písala. Dovidenia. A písala to zo svojho pseudonyma. Chápeš? A všetko máme screenshotnuté. No. A potom Mirovi najebali na kanál s prepáčením úplne zbytočný komentár, že nech si ich nebere do papule. No ja si ich zoberiem do papule, lebo oni nie sú nejaká organizovaná skupina, alebo nie sú Zaujímavé, že najprv písala ona, potom písal on, a potom poslali screenshoty, že ako Mirovi zmazali video, a že to, že keď náhodí ešte raz, tak ešte vlastne tretia žltá karta a už končí YouTube kanál jeho. Áno. No, a ja pozriem to, čo je. Pretože vidíme. Pozri sa. Oni to majú evidované ako občianske združenie. Každé občianske združenie má dotácie od štátu. Myslíš, že tí chlapci majú dotácie? Možno, že majú. No, možno, že majú. Lukáš, nemôžeš to potvrdiť, ale ani vyvratiť, ale pokiaľ sa v občianske združení, tak určite možno, keďže majú nástroje a starajú sa o títo SEO-krytita, alebo ich respektíve len dokumentujú. Možno, že majú nejakých 100-200 eur, možno dáva štát. Oni sú není nič. Oni nechránia SEO-kryty, nezabezpečujú SEO-kryty, iba ich v 2006 nafotili. My sme raz zabezpečili SEO-kryt a nepodarilo sa nám to. Počkaj. Stále nikto vylamoval. Oni tí kryty maximálne možno len dokumentujú, pretože SEO-kryty sú stále majetkom štátu, sú majetkom ministerstva vnútra alebo ministerstva obrany. Presne tak. A ministerstvo obrany... A keď obrany... sú aj na súkromných pozemkoch, keby ich došlo k niečemu, v nejakej mimoriadnej situácii, tak tí súkromníci, tí majiteľia tých pozemkov musia okamžite tí
chce okrytie a bunker sprístupniť. Okamžite, bez akéhokoľvek zaváhania. No, takže oni nie sú žiadni majitelia a keby boli dokumentaristi... Áno, lebo povedal, že oni sú majiteľe, lebo Erko a Záčke vyprávali, že oni sú majitelia, títo. Dobre, takže oni sú majiteľia hej, oni sú majiteľia môjho pozemku, kde našli nejakú vykopávku, pritom kopali úplne inde, tie bagre, že tam našli nejakú dózu, čo to je na vodu z prvej druhej svetovej vojny. Alebo zo 80 rokov. Nakoniec je to iba z druhej svetovej vojny. Není. 80 rok. 80 rok? Vidíš. To bolo tesne po povinnej vojenskej dochádzke. Je to nejaký človek, ktorý bol na povinnej vojenskej dochádzke, takto drbol do hnojiska a tam to zarastlo hlinou. Dobre? Áno, že oni tam napísali, že toto sme našli na našom pozemku a to bol na pozemku mojom. Dobre, keby tam bolo 44. rok alebo 40. rok, tak je to tam vyrazené zo spodu. Dobre. Nič také sa nepotvrdilo. Problém je... Takže oni si vlastne privlastnili ešte aj tvoj pozemek za svoj. Áno, a preto som dal už pred rokom príspevky na svojom Facebookovom profile, že nikto mi nebude vyvlastniť môj pozemok, pritom nemá na to žiadne právo. No, to sme čítali. Nemá ani na to žiadne iné povolenie, lebo keď zoberieme, že keď aj nikto sa napríklad stará len rok, možno 2 roky o ten pozemok, tak tomu nepatrí stále. Dobre, k tým urbexerom ešte. Dobre, boli sme v Dubnici nad Váhom, zavolali na nás policajtov. Prišli policajti, bla bla bla, nebudeme to ďalej riešiť. Boli sme natáčať Machnáč, samozrejme, po natáčaní, po vydaní videa, to video bolo vydané po týždni. Ja aj Miro. Po týždni sme ho vydali. Tento Román sa mi začal vyhrážať na Instagrame, okrem iných vyhrážok, aj to, že pôjde a zavolá majiteľovi a pôjde na políciu, že my nemáme právo to natáčať, len kvôli čomu, že debil to nemá natočené. Asi tak. Lebo on to nemá právo. On je, pozri sa, za to, že on je sociálny prípad, to neznamená, že som sociálny prípad aj ja. Ja si pôjdem, kde chcem, kedy chcem a budem si natáčať, čo chcem a ako chcem. Priebežne sa im posiela ponuky na brigády, na práce a podobne, tak zobrali raz jednu prácu, kde mali roznášať letáky. To im vydržalo tak... To bolo, sa mi vidí, maximálne 2 týždne. Kochol na Kochanovce, nie? Áno. Kochol na Kochanovce, dokopy, obidve dediny. Týždeň, maximálne 2 týždne im to vydržalo, potom už to nechceli robiť. Lebo ruky takto, alebo musia behať. Im sa nechce. Sa bala, že súdne asi. Asi. Ale po urbexu behať môže. Ja nemali čo jesť, lebo si kupovali samozrejme zliadnutia, odberateľ, lajčiky a potom mi vykrikujú: Miloš, založ nás, lebo my nemáme čo jesť, nemáme na tabletky, na lieky, či Geofrast to je, a pritom tie lieky sú úplne tie posledné, čo oni potrebujú, lebo oni majú čo jesť najprv, alebo energetiaky hlavne musia. Prajem vám krásny, upršaný večer. Dnes si povieme o Urbex pravidlách a celkovo, čo sa týka Urbexu. Tak Urbex, takzvaný Urban Exploration, skúmanie opustených budov, fabrík, nemocníc, bunkrov a iných vecí. Urbex pravidlo číslo 1. Nikdy neodnášajte nič, len fotky, videá, spomienky a zážitky. Za druhé, nikdy nezverejnujte lokácie daných miest, aby ste predišli vandalizmu a iným veciam. Za tretie, nikdy sa nevlamujte do budov, ktoré sú zavreté, kde není žiadny vstup. To je tzv. Nelegálny urbex a vtrhnutie na súkromný pozemok, kde sú trestá pri najhoršom pokutou a pri najhoršom basou alebo podmienkou. Toto bolo asi tretie. Štvrté, vždy dbajte na svoju bezpečnosť. Čiže noste rúška alebo respirátory, pevnú obuv, lekárničku a vždy ich odevajte viacerí. Áno. Za ďalšie, dbajte na statiku danej budovy.
nikdy neviete, kde sa prepadnete a čo sa môže stať. To, čo vidíte napríklad v mojich videách, kde som bol vo videu napríklad u Davida Urbexa, kde som sa v mesokombináte bývalom kúkal z výšky niekoľkých metrov, kde som si sadol na kraj, fotil si nohy, nenapodobnite moje kroky. Ja môžem následky vašich zranení, napodobňovania mojich videí, žiadne následky nenesieme. Ste za to sami vy zodpovední za svoje skutky a za svoje činy, čo robíte na urbexoch. Vždy nosievajte pri sebe niečo na ochranu. Lebo nikdy neviete, aká situácia môže nastať. Že natrafíte na nejakého bezdomovca, ktorý by mal vypité, nebude to mať v hlave v poriadku a môže vás napadnúť. Preto noste niečo na obranu a chodívate viacerí na takéto miesta. Ako môžete vidieť, bol som na urbexe, na našom prieskume aj s manželkou, ktorá je predo mňou. A ďalšie veci, čo sa týka urbexu, áno, tých, ktorí sa neodvážia ísť na urbexy a sledujú to iba na, či už je to na mojom kanáli, na manželkynom kanáli z Alexandra Explorer z Vloggers alebo iní urbexáci. Týmto by som urbexerov chcel pozdraviť týmto videom. Držím vám palec, nech sa vám darí ďalej v urbexoch. A čo by som ešte v tom povedal? Ja aj vlastne to, áno, že tí, čo sa bojíte chodiť na takéto miesta, že máte z toho rešpekt, áno, rešpekt a úctu treba aj tým daným budovám, lebo každá budova si niečo prežíva, či je to dobré alebo negatívne. Niekde si dělají dobré veci, niekde zle. To nikto nemôže popreť. Každá budova hovorí svoj príbeh. Navrátne sa poníte. Tí, ktorí by chceli si zaobstarať Urbex prievod, kontaktujte nás na stránke na webnode po stopách Urbexu, kde nám napíšete buď e-mail alebo správu na Instagrame a dohodneme sa na sprievode, kde sa rozdelíme do dvoch skupín. Jednu skupinu budem mať na starosti ja a druhú skupinu bude mať na starosti moja manželka. Dostanete vysielačky, príľuby, lampáše, dostanete, ako by som to povedal, písomný, proste napísané na papieri pravidlá, ktoré musíte dodržiavať, ak som bol ja chránený. Napísané pravidlá, kde to vypočne. Keď sa vám niečo stane, tak už je neuposluchnutie toho, čo sme vám my nadiktovali, ale aj papierov, ktoré ste vy podpísali, aj overené notárom. Tak za úrazy, ktoré vy sami si spôsobíte, jasné, že dobre, ošetríme vás a podľa zákona musíme byť po neposkytnutie prvej pomoci, dala by sa záchranka a iné veci už by sa riešili mimo nás, keďže by sme to mali podložené papierovo. Takže nabiehajte na webnode postupa v Urbexu, tam si nás môžete zaobstarať, napíšte nám e-mail, áno, alebo na Instagram, ako som spomínal, buď na môj Instagram postupa v Urbexu oficiál, alebo na manželkín, áno. Takže pre dnešok by to bolo všetko. Zanechajte like, koment, odber a majte sa ešte krásne. Ja mu zanechám komentár, ale taký, že sa to dostane. Chlani, moje vyjadrenie na toto všetko, lebo ja už niečo poznám. No, čo sa týka toho Urbexu, čo on rozpráva, že neodnášať nič, nikde sa nevlamovať, preto on to robil veľmi rád, že sa nikde musel vlamávať,
a niečo zobrať, samozrejme, doniesť tam na môj pozemok, robím tam bordel, tú kopu, všetko môžete vidieť už potom vlastne na videu, ktoré bude preukázané vlastne už v tomto rozhovore. Ďalšia vec, keď je nejaká nebezpečná budova, že sa tam niečo prepadáva, alebo že je to v dezolátnom stave, tak samozrejme riskovať nebudeme. Nebudeme tam chodiť, keď máme drona. Dron natočí to, čo treba, hej, natočí sa to krásne, či také poschodie, onaké poschodie, tamto poschodie, natočí sa to bezpečne, bez toho, aby sa niekomu niečo stalo, samozrejme, hej. Čo tam rozprával? Ja neviem, dovolí sa radšej. Kde mu majú ľudia, že písať, keď budú mať záujem o urbexy, na papieri dostanú napísané pravidlá. No, že má nejaké pravidlá na to papieri, ale to pochybujem, lebo oni majú žiadne pravidlá určené na urbexe. Oni potrebujú zinkasovať nejaké peniaze, pritom nie sú žiadni živnostníci ani nič podobného. To je ďalšia vec. Muselo by im tam figurovať ičo, takže mám smolu. A keď dajú spoplatniť YouTube kanál, tak tým pádom mu tam zmizí minimálne 4000 odberateľov, takže to, čo si vlastne nakúpil, o to aj príde, lebo to není ilegálne, čo vlastne spravil. To robí cez sub for sub, alebo teda kúp lajky. Je to legálne, ale iba v prípade, keď chceš vysielať a získaš konečne tých reálnych odberateľov. Hej, tak henty sa ti zmažu. Hej, pri spoplatnení. Lenže oni si to stále ešte nevedia uvedomiť a stále to budú dristať a stále to budú robiť. Čak nech vyhazujú peniaze do koša. Výborne. Prestaň, ja sa... Nestačí Výborne. len toto vypočuť. Toto je moc. Dobre, ale ja mám ešte jeden taký haxíček, taký, víš, taký. Ja to nedám. Jak je to s tým pajstrem? Ja neviem. Že Rko a Ačko tentovali z prostosti, že ja som mal v rukách pajser a ja som vypáčil údajne školku na Sliači. No, Kto tú školku vypáčil? Daj ven. Popravde... Lebo ja som byl s Ačkem venku mimo a ty išiel s Rkem dozadu. Ja som sa cez okno neprepchal, lebo tam bol malý otvor, totižto. Tam bol asi takýto malý otvor, kde ja taký objem samozrejme nemám, ani dokážem sa ani prepchať, ani s nejakým páčidlom, či čo to mal tam. Tak vlastne postupom Urbex sa tam prepchal, voľný slížik, ako nič. No, však to jasne akože tenký vlasov sa prepchá cez taký otvorík, hej. Cez kľúčovú dierku, hej. Áno. Obchal sa totiž dovnútra, zobral pajster, hej, alebo on chcel, aby som ho nejako doniesol, však dobre, priznal sa. Dobre, pajster mal od teba. Pajster mal do mňa, bol zlomený, hej, takže vlastne už nebol L-ko, ale bol rovný. No. Ja som spracoval si palety, ktoré som samozrejme, dobre, to nemusíme. Tie dosky z toho použil vlastne do vlastného bývania podobne, hej, áno, použil sa radový materiál, ale bol zlomený. Takže on chcel ten pajster, ja som mu nehal navždy, nech si ho má, koľko chce, nech si robí s tým, čo chce. Vlastne skončil v tom celokrytí asi. Bolo to mimo mňa a tam, kde zakapa. Ja mám nový pajster, ja ho mám u seba stále, on je čiernej farby, tento bol modrý zrovna. No a ten tam, neviem, možno tam zostal, mi to jedno, hej. Dal som do ruky, si s ním robí, čo chce, tak asi vypáčil. Asi tak. No a mám ďalšie vypáčenie. Pamätáš si, keď sme byli, ty vtedy došli do Bratislavy z Trenčína vlastne a auta sme išli potom vlastne vlakem na Sliač. A keď sme došli do toho liečebného domu Slovensko, tam neviem, na ktorom poschodí to momentálne bolo, ale tam som vypadal, že tam to sa išlo tak, jak dole takýma schodíkama, takým úzkým, tak jak tak jak úzka chodbička, len schodíky byli dole, ale boli tam dvere, ktoré boli zapratané vlastne a zapečatené natvrdo. A to bola tá časť, ktorá bola v podstate ešte funkčná, kde boli rôzne kvety, bazény a tak. Ja som povedal, že niekedy sa tam ukážeme, tak dojdeme, snad to už bude potom otvorené, by sme si to natočili. A tentokrát sa pozrieme na jednu záležitosť. Našiel som na ich kanáloch, že údajne že nejaké video, že opustím dom v Brne alebo niečo také. Ale pokiaľ vím, tak Brno to nebolo, pretože boli tam
indície, že to je na Slovensku. Takže Valaška napríklad, knihy a tak. Víš to nejak objasniť? Ja som svedkom. Bol som tu v dome. No, ak mám popraviť povedať, že to Brno zaručenie nie je. Je to 2 km od mojej pozemku, nedaleko Trenčína 8 km, vlastne Chocholná, Veľčice. Nechcem to úplne upresňovať, som dokonca použil 360 kameru, kde si on natočil, že je zase že v Brne v dome a pritom je vlastne 2 km od mojej pozemku a nie toľko. By som povedal, že menej ako 2 km, možno kilometra a pol kilometra. Ja by som povedal, že my keď sme došli k tomu domu s Lukášem, keď sme išli vtedy k tebe, tak ani kilometr. Môže byť. No nejakých asi 15 minút peši. No to máš peši, to máš nejakých 500-600 metrov. No viac. Kilometr to má, kilometr. Alebo kilometr. Dajme tému. No, vieš o tom, že keď aj meníš lokácie, že vlastne zameňuješ lokácie. To neznamená, že zverejňuješ lokácie. Ty môžeš presne povedať, v ktorej dedine sa to týka. Ty nedávaš GPS lokáciu, hej, ale toto je priame zavádzanie svojich sledovateľov. Áno. Hej, priame zavádzanie a len kvôli tomu, aby oni mali vyššie zliadnutie, alebo oni volade čakali, že keď volade niečo zverejnia, že je to v zahraničí, že majú vyššie zliadnutie na tom. Nie je to pravda. Ako aj s tým bunkrom v Poľsku. To už sme si vyjasnili. Bolo to na Slovensku ZTS-ke. ZTS-ka je široko známa pre všetkých urbexerov. Vieš si predstaviť, že taký Ivan, čo to už mal natočené, dával to ven a týmto vlastne oni podkopú autoritu nejakého urbexera s tým, že oni to povedia, že to je natočené volade v Poľsku. Lukáš, ja ti poviem tak. Po jednej stránke nesledujem iných urbexárov, nesledoval som, čo mali vlastne predtým natočené celkovo, ale som sa zase synchronizoval s týmito údajnými priateľmi, ktorí som bral ako priateľov a pritom mi podkopali vlastne všetko, čo len mohli. Ako každému. No, však vieme, ako robili rozbory medzi mnou, vami a vlastne medzi vami celkovo a medzi ďalšími urbexérmi a podobne. Všeobecne, keď ťa môžem pozastaviť, tak to robila svojim priateľom, ako je jedna nemenovaná osoba, tiež od vás mala ciek, že dávala jej preháňať do kávy. S prepáčením tá osoba sa postrelala za rohom. Hej. Potom táto osoba, Alexandra, si vytvorila fejkový účet na chlapa, vytiahla túto jej kamarátku až do Rakúska volade na neviem, či to bol Pandorf, alebo priamo Rakúsko. Niekde za Devinskú Novú Ves. Neviem presne, ktorá dedina, alebo kde to bolo, kam sa dostala. A ona v podstate ona má vlastne postihnutého syna. To je ešte väčší prúser a mali problém sa dostať naspäť na Slovensko. Čiže vieš, vlastne oni, počkaj, vlastne ona vytiahla túto osobu s tým malým chorým deckom v tom čase, vytiahla ich mimo Slovenskej republiky. Jednosmerne si objednali lístok a ona do Rakúska. A ešte na tom vyžívala. A ona proste sa na tom zabávala. A tomu hnusu, čo ešte len prídeme, tak ako žili, v akých podmienkách a tak ďalej, ale... Dobre, ale ja bych ešte chcel jednu vec podotknúť, týka sa to ešte týchto urbexu. No. To Brno máme momentálne teraz vyriešené. Áno. To sme si tu spomenuli, že to bylo vlastne podvod. Kde ja mám pozor. Áno. Jak to bylo vlastne ty byl ešte vlastne v Čechách. Pokud viem, tak ty si byl v Čechách sám. Áno. Týka sa to, príklad, že navštívil Orlickú priehradu, Státek Pohádka. Áno. Navštívil si, pokiaľ viem, tak si navštívil Hoštice u Voline. Áno, aj Branšovský les, a všetko to. A ako to bolo, lebo oni jak si vydávali nejaké videá ven a ja reku, že to reku, oni, jak je to možné? Oni a do Čech. Však Alexandra mala problém sa semnúť pri mne dostať do Čech. Lebo ja som vybavoval Urbex s Melonkem vlastne a ešte s jedným mladým chalaniskem, on teraz momentálne sa volá úplne ináč na kanáli a neviem, či vôbec aj robí, či vôbec vlastne robí ešte Urbex, ktorý mal chalanisko 15, možno 16 rokov.
A to byla katastrofa. A u nás si ešte velice, akože keď sme byli ako v tej Ostrave, robili sme tí doly tam vlastne nejaké zdravotné stredisko, tam bolo nejaké staré opustené divadlo Horníku a tak. A raz sme tam došli, ešte to bylo niekde, sa mi zdá, že doly 9. kvietna, alebo ako sa to tam volalo vlastne. A bola tam taká jak jedáleň, ako pre zamestnancov, ne? No a akože Urbex Melonek, Milan, týmto ťa pozdravujem, servus. Boli aj s tým mladým vlastne pozrieť dole, ešte, ale tam to bolo celé zatopené, už tam boli iba stoličky. A reku, že idem tam kúknúť a ja, reku. Ale potom, ja ne, reku. Toto na mňa není. Tak ako ja som išiel hore, oni si to tam pokúkali všetko, ne. A ja som potom dále stáčal, dále vlastne celú taký okruh som si tam spravil. A ona ti potom došla za mnou, že poď sem. Že čo je? Že ten mladý ide po mne. Kúkam. No, reku, dobre. No, dobre, reku, áno. Dobre. Kamaráde. Ona vyprávala aj o mne. No. Že ja idem po nej. Ona vyprávala. Ja som není odkázaný na staré ropuchy. Ona vyprávala aj to, že moje decka idú po ní. Áno. Dobre. Prosím vás. Ale, no, trošku sa musíme na ten zasmíť. Spíte ma, lebo ja toto nemôžem počúvať. No a najväčší show bylo, to bylo, keď som to si myšiel do jednej dediny, kúštek od Malatrek. Pri tej dedine hneď pri železničnej stanici, poď na však bylo to v závodoch. Ja mám aj zistené, kto tam býval, ale nebudem to zverejňovať. Byla tam jedna mena, to neonzim, ale môžem skrátka povedať, že byla tam jedna rodinka, kde pán byl chorý. Následne po ťažkej chorobe zomrel, ostala tam majiteľka, byt dala potom do predaja, ona sa odsťahovala dcéram niekde na Maďare alebo kam. Dom rodiny, to je ten. No, viem, hej. A ja som tam vtedy s nima, ne, ja som prvýkrát vtedy som natáčal. Na ON systém? Ne, prvýkrát som na ten ON systém natáčal, keď sme byli v Krvavých šenkoch. No to sme spolu boli, ale myslím tak s nimi. A s nimi, keď som byli tak súdobo, som vyťahol ON systém, dal nám také na ručku, dal sa tí držáky na to všetko. A tí porád čumákovali, že čo to mám. Tak som si načul krásne video, pekne som si priblížil všetko aj dom, komplet okna, všetko, dal som takú fajnú hudbu, takú víš do úvodu. A natočil som v podstate video z celého baráku, aj z pozemku trošku, ne? Jak to tam vypadalo, ne? Tak to je rozbité, opustené, lebo určitú dobu to bylo v predaji a teraz bohužiaľ dopadlo to tak, že pravdepodobne sa toho aj realitka vzdala. Ale oni natočili to isté. Ja som to video vydal, ale oni ho vydali. Zápäti tak na potvoru. Začali mi chodiť komentáre, že co tam mám, a po česky, co tam mám co dělat, kdo mi povolil vstup na cizí pozemek. A počkaj na to meno, kto to písal. To byl nejaký Čechúr. Nie. Ale to byl nejaký Čechúr, to mám, neboj. No, ale vieme, kto to bol. A potom sa tam začala taká debata. A zrazu Miša Minská. Už viem. Čiže Alexandra Explorers. Vloggers. Osoba, ktorá doslova skoro zničila život chlapíkovi, ktorý má kanál Urbex Valašsko. A takisto sa postarala o to, že ja s Lukášem, my dva údajne, sme mali útočiť po Urbex Valašsku. Mali sme údajne útočiť po frajerke Urbex Valašska. Údajne sme mali útočiť po Urbex Daveovi. Niečo také bolo tam spomínané. No. Áno. Ale pri tém my sme kúkali. A Melonek dal ruky preč od toho. Melonek by dal nálepky, on dal od toho ruky preč. Lebo vedel, že kde je pravda. Lebo my sme Melonkovi ukazovali, keď sme spolu natáčali, my sme ukazovali isté veci. A on bol jediný, ktorý videl. Aj Daveovi sme ich ukázali a Dave si išiel svoje napríklad. On tomu nechcel veriť. Ale mám taký pocit, že teraz už asi pochopil, ktorá bije. No, a ja si myslím. No. On bol letonce ukrytie 600/G, áno. 100%. A síce áno, byl tam. Bol tam není dávno, že sme sa bavili,
A už si pozerali tie krabice, kde mali byť tie grafiky a že tie grafiky tam už neboli. Tam neboli nič, tam bylo všetko tam, kde predtým byli tie grafiky. A kde skončili tie Všetko grafiky? bylo úplne inde. Ja som tie grafiky nebral. Miloš, Ešte som to označil, že pre mňa to je elektrošrot, ja to nechcem. A na čo by Nech to sa bolo mne? nehajú, ja Na to čo by to nechcem, bolo ja si mne? kúpim. a nač by to bylo mne, ja počítač nemám. A nie. Ja Dobre, mám- ja počítač mám stolový, Ja mám ale tie grafiky sú nekompatibilné s tým počítačom. A ja, hento Ak ti sú, mám pravdu povedať, No. ja mám 2 gigovú grafiku za sekolu. A 8 gigovú grafiku od kolegu. Nedávno, čo mi ešte len dal 8 gigovú grafiku. Ja nekradnem. Ja si buď kúpim, alebo keď mi to darujú, bohužiaľ, tak mi to darujú, tak si to príjmem. No. Ale To nie, som že skladovať. nelegálne niečo zobrať. Nie. V žiadnom prípade. Keď niečo nelegálne mám dosť do rúk, tak ja sa toho zbavujem okamžite preč odo mňa. Ja to nechcem. Mhm. Nechcem to. Ako je ten notebook, to Lenovo Yoga, čo vlastne štopol postupa Urbexu, 6 lomené, čo je ten Ceukrit. Mne to dal do Čiže ruky vlastne- a ja som to hneď dal do oseku, ja to Vlastne, nechcem. Miloš, keď ja som robil to virálne video z ZTS-ky od toho majiteľa, keď som išiel, tak všetko, čo som povedal, bola pravda. Áno. Že vlastne chýbal iba jeden notebook. Ten jeden notebook chýbal. Grafiky sa našli, ja si myslím, že to mu ani na tom nezáležalo, či už sa našiel alebo nie, ale Ten jeden notebook chýbal a Ten notebook- on si dal pod košelu. ten notebook zaregistroval, lebo ten notebook bol hneď na vrchu, Áno. ten bol hneď prvý na vrchu Mhm. a to bol posledný notebook, čo tam ten majiteľ doniesol. Áno. Vlastne, že ho tam dal na ten vrch. Áno. Hej. A ja som potom... A to bolo asi tak 3 dní predtým, ako si tam vy prišli. Keď ho tam dal. Asi, ja neviem, keď to bolo. Lebo všetko ostatné bolo zajebané prachom. Týždeň neskôr Ja viem. mi dal ten notebook do ruky, že či ho neviem spraviť. Ja som len zapol, nič nešlo, ja som to vyhodil do Asekulu, ja to nechcem. Vyhodil ho do Asekulu, tam kúsol od nás. Hej. To už čo vyhodil Asekulu, to už neviem, kde je ten notebook. Hej. Ale je to mimo mňa, ja s tým prstom nič nemám. Jasne. Žiadne prsty moje... s tým Vieš, lebo nemajú. dosť bolo pokrytecké aj z svojej strany, keď si to začal písať na mňa, že ja som mal odsúdiť nejaké grafiky Lebo ja a neviem, takéto že tie veci. grafiky medzi tým chýbali. Ja som nevedel, ja som No už dobre, vôbec a kto nebol. ti to vravel? Oni? Oni mi hovorili, áno. A oni si to odkiaľ si mali akože overiť? Ja neviem, ako to oni overovali. Oni videli podľa vašich videí, že tam tie grafiky chýbali. No, lenže toto začalo ešte skôr, ako my sme dali to video o tých grafikách. Lebo oni chceli A to som si porovnať, že... 1000% istý, lebo ja som tam zobral Mira, že ideme to natočiť znova. Lebo ja som to mal natočené už predtým. A predtým tam tie notebooky neboli. To bolo mesiac predtým, ako si tam vy išli. Hej? Takže tie grafiky tam vtedy neboli, ani tie notebooky, ani tie počítače, nič, monitory, tam nič nebolo. Keď som tam ja bol prvýkrát natáčať. Sám. Potom som zobral Mira. Po vás. To bol týždeň a pol. Nie. Týždeň a pol to bol. No pozor, my sme nedávali video hneď von. My sme to natáčali. Ach, to bol týždeň. Vy ste dali hento video ven No, lebo prvý. a ja Lukáš som mňa pol tam, mesiac neskôr. Lukáš mňa tam zebral 2 dní na to. Tak. A hneď išlo video von. Hneď. Hneď. Ešte Roman, v ten deň ešte sme Roman to... dal hneď video von. Tiež. My sme dávali hneď to video, lebo sme boli pri Kauflande a ešte sme od Kauflandu dávali... Kaufland to bol. Však tak kúštek od Zetesky, to je No, to je Kaufland, no. Kaufland. Mhm. No, tak odtiaľ sme dávali hneď videá von. Hneď. Bez ostrihu, bez všetkého. No ako aj postupov Urbexu, on dal ako prvý video von, ja som to dal o mesiac neskôr. Ale dal som vlastne ako z ďalšieho uhla pohľadu, že pre mňa to bol vlastne elektrošrot, ktorý som nechcel brať do úvahy a že nechcem sa tam privlastňovať. Ja to nepotrebujem. No hej. Dobre, No. tak čo povieme? Máme Urbex tému za sebou? Ja si myslím, že áno. No nie úplne všetko. Lebo Ešte bych chcel počuť, ako to ešte- bolo vlastne s týma videama z tých Čech. Ešte počkaj, ešte chcem ti povedať, že čo sa týkalo opustených budov v tej dedine, kde ja mám pozemok. Tam to nebol iba jeden opustený dom, kde brali vlastne veci, čo sa týka riadu, čo sa týka príborov, hrncov a podobne. To bolo ešte minimálne ďalšie 2 domy opustené, skade brali tieto Takže vlastne prostriedky. Takže ty brali. chceš Áno. povedať, že oni vlastne To, čo tvrdí na tom videu, vykrádali ešte aj Urbexy. Áno. A A vlastne pomrtých. ide to proti tému, čo on vyprával v tom Presne. videu o pravidlách A- Urbexu. Áno, on si sám sebe vlastne škodí. To, čo rozpráva, tak vlastne... počkaj, ale my máme aj záznam o prvom ich vyjadrení o Urbexe. Čo je Urbex?
To je asi rok dozadu. No, môže byť. Ty si začal vyprávať o nepísaných pravidlách Urbexu. On to dal, len on to podal dosť laicky, nekomfortne, debilne. No, ako je teraz? Ja som to podal trošku ináč. No. Akorát, že ja som si to postahoval všetko a ja som si potom nedal sem priamo tí veci tak, že jak to bylo príklad, jak to bylo písané všetko, ale ja som si to prepísal a dal som to podľa vlastnýma slovama. Inak pravidlo Urbexu po pravidle by malo byť to, že keď aj človek vidí nejaké... To nie sú písané, to sú nepísané pravidla, v podstate, ktorých sa každý jeden urbexer drží. Povedzme si napríklad francúzsky urbexery, nemeckí urbexery, talianskí urbexery, oni vidia nejaké opustené objekty, tam nejaké rozbité okno, oni sa len cez to len prekoprcnú dovnútra, len natočia, nafotia, odchádzajú bez ničoho, len tie záznamy majú, to je všetko. Tomu sa hovorí urbex. Nie, že niečo odniesť za každým. Lebo keď niekto niečo odniesie, nejaký predmet, tam môže byť viazaná nejaká entita na to a môže mu robiť zle. To je to najhoršie, čo môže. A oni ešte aj z takých tanierov jedávali, aj hrncovarili. Čo patrilo kedysi mŕtvemu človeku. No vidíš to. A mňa pozývali na kávičku, ja sa mám dojť, koľko jak luxusne žijú. Áno, čierno-bielo. A z toho mi chceli ešte robiť aj kávu z tých... Počúvaj, to čierne-biele skrine mysleli tie moje, tie šedo-biele? To boli šedo-biele, áno. Oni boli už aj napúčané, alebo oni ich zničili. Ale popri tom boli zachovalé, keď som ich ja dal a ty si ich dával dole, tak ešte boli stále zachovalé. Boli tam tie miestnosti vlastne, len tam som sa, ona porábala, sa tam dávali sadrokartúne tak a vlastne sa ponechalo to, čo tam bolo. Všetok ten nábytok, čo tam bol naskladený. Čiže vlastne za to, čo som ja vyhodil peniaze, áno, tak to oni zničili zase. Oni to zničili. Bolo to napúčané, ja neviem, ako to dokázali tak spraviť, že normálne ten nábytok bol taký znehodnotený, že oni ho potom povyhadzovali a potom vlastne to, čo bolo nadorované, tak to zase tam prijali. Ja sa snažím vyhodiť všetko preč, nech nemá spomienku na nič, nech nemá spomienku na nič. Jediná spomienka, bo ja si toto video mám taký pocit. To tam sa všetko vyhadzuje len preto osraté od múch, jedna vec. Druhá vec, nasraté od nich. Ďalšia vec, zanechali tam po sebe obrovský smrad, čo sa neumývali, len v tom malú lavóriku. Ďalšia vec, budem musieť to tam všetko oškrabať, budem musieť vyčistiť podlahu, lebo to je tam sú šuplaty černoby a ja neviem, či sa to zobrali, také čierne. Však mali čierno-biele, zadymené, začudené, cigaretmi a ďalšia vec, čo oni mali urobenú tapetu na stene, to som strhol dole, to ja neznesiem, aby tam boli, ja chcem biele steny. Žiadne čierno-biele nič nebude. Čierna priťahuje zlo. A dúfam, že ti tam nezanechali památku v tvare švábov. Šváby nie sú, ale nehali tam pekné kopky. No, dobre, k tomuto sa budeme vyjadriť za chvíľu. Ja stále chcem vedieť, jak to bylo s týma Čechma, s týma tvojima videama. No, ja vám poviem tak. Dostal som taký výjazd do Čech, lebo na Slovensku zrazu prestala byť robota v tej hale, kde som pracoval. Lebo tam sa vyrábal nejaké komponenty. Čiže si šiel na export, stačí povedať, že si šiel na export do zahraničia. Keď nám to potom prebrali Íri. Íri potrebovali robotu, tým tá robota klesala. Tak oni nám zobrali robotu a ja som išiel teda do Čech. Tam sme vyrábali vlastne napájačky pre serverovne a podobne. Hej. Dobre, detaily môžeš vynechať. Stačí povedať, kvôli čomu si išiel do tých Čiech, ako to... To bolo pracovne. To bolo vo Voline, tam som mal kúsok. A v podstate počas pracovného voľna si schodil natáčať videjka. Áno. Hrady, zámky, kaštiele, dedinky, čokoľvek, čo prišlo do ruky. Hej. Kolegovci chceli že vyletovať, dobre, ja som sa pridal, bol som rád, že aspoň nejaké hrady, zámky a podobne. Zaplatil som si vstupné a takéto podobné veci. Hoštice som si natočil. Totižto tí dvaja žiadali RA, že aby som ten záznam dal, tak som im ako len preposlal, aby si to mohli nahliadnúť, ale oni si to prebrali vlastne ako keby nastrihali do vlastného videa na svoj YouTube kanáli. To vlastne tie dronové zábery, čo sme hovorili, že to musela od niekoho iného, lebo neexistuje. Však kúky sa, nám keď bude lovo robiť Miloš, dronové zábery, ja tam automaticky uvedem zdroj jak neho. Áno. Je to spravodlivé. A oni tam ani neho neuvedli jak zdroj. Oni si to hneď sami privlastnili, oni že to majú, si oni natáčali ale to oni s tým GoPro Karma. Áno.
Nedával som našťastie záznamy, čo je Braničovský les a Lesbor. To som si nechal pre seba, lebo však to bolo veľmi, veľmi napínavé a zaujímavé to bolo, však som bol natáčaný tam. A na statku Pohádka som bol sám. Bol som sám, nikto so mnou nebol. Neboli so mnou, nikto z nich so mnou nebol. No dobre, ale si to na 2-krát natáčal. Na 2-krát som natáčal, najprv som natočil pre nich, pokiaľ bolo ešte ako tak svetlo. Aby som mohol s tým lampášom názvom Makita, alebo Makita je moje srdcovka, Makita. Áno, to lebo ja mám uťahovačky, brúsky, všetko. Ten lampáš máme aj vo videu. Áno. V viacerých videách vlastne. Kúpil som si rukavičky, to bolo vo Volíne, tam boli také domáce potreby, som si kúpil rukavičky, aby bolo reflexné a všetko takto pekne kriklavé. Tam zobral lampáž, aby to vyzeralo úplne iným štýlom, ako ja natáčam, hej, tak som si tam pobehol ako nejaký šarkan šajkade po tých miestnostiach, urobil som extra iné videá ako svoje a potom si natáčal svoje video. Ale z jakého dôvodu si oni vydávali Statek Pohádka? A ja asi vím. Aby ťa Môj sen, ne že môj sen, ale ocenili. odjakživa ja som chcel ísť na Statek Pohádka. A Ačko to vedela. Áno, ona mi to povedala. Proto spravili toto. Aby ho odstavili. Ale my tam pôjdeme všetci spolu. Tebe sa ten sen splní. No, lenže my si dáme ešte aj Bohničák. Tak. No, isto. Tam, kde ešte oni neboli. A iné atraktívne záležitosti v Čechách, o ktorých viem ja. Hrad Houska. Napríklad. Aj Bozický hrad, tam, kde som... Lenže na Housku potrebujeme hore. Dobre. Výborne. Dobre, toto, takto. Máme to uzavreté, toto. A začneme momentálne tú najdôležitejšiu časť. Ale až po reklame. Ale Až po reklame. po prestávke.